20 minút meška, kde je toľko? Bože. Dioš! Dioš! To vidím koľko dobre. Štepo! Dioš! Čakaj, Braško! Pôjde, Braško, pomôžem ti. Pôjde, Braši, pôjde! Pôjde, Braško! Pôjde, už to mám. Možno takto sa pozdravíme, lebo, vieš, mám plné ruky. No, nechaj to tak. Nechaj to tak. Čo to je? Čo to je? Čo to je? Jak čo? Čo, debilek? Táto taška je na nájom, to je prvá vec. Táto druhá taška je na plienky detí a tá tretia taška je, kamoško, na... Stop. Prečo mi to robíš? Nejdeme s týmto, dúfam, že nikam, dúfam. Do mesta tak. S týmto odpadom, dúfam. Ale že ty tomu rozprávaš odpad, ale ja tomu rozprávam peniaze. Dobre, debilko? No tak ty si pekný kotko. Ahoj, čau, dobre? Tak potom nevolaj na večeru, že si hladný. Môžeš ísť do piče.